Pán premiér bol v popoludňajších hodinách prevezený leteckou záchrannou službou na urgent Rooseveltovej nemocnice, kde bol základne ošetrený, bolo mu spravené CT vyšetrenie a následne bol transportovaný na operačný sál, kde prebehol 5-hodinový operačný výkon, na ktorom participovali 2 operačné tímy, chirurgický a traumatologický. Pacient mal mnohopočetné strelné poranenia, ktorých následky vlastne budú smerovať k jeho regenerácii. Toho času je jeho stav stabilizovaný, avšak je naozaj veľmi vážny, preto bude vlastne zabezpečený na jednotke intenzívnej starostlivosti vlastne na áre Rooseveltovej nemocnice, kde sa o neho bude starať celý tím lekárov, ktorý bude potrebovať.